Bleh. Ale, toto písal Bart. To je ale úlečník. Váš syn zanedbáva školskú dochádzku a píše si podpisy, ktorý falšuje váš podpis a to dosť nepodarene. Ale ako vidíte, jeho IQ je dobré. 912? Držíte to, opačte. Bohužiaľ len 216. Hej Líza, nemôžeme to prerušiť, lebo tu hentu takú strigu. To takéto tu nepredávaj, či sa to aj otopíme. Pšt! La, prezor si dej, keď si sa zosral na temakovej. Parte, okamžite prestať. Nehovor to ako tvoja tatko. Aspoň až by ťa nerozčulovali, lebo to je zábava. Pšt! To čo sú za barbarovci? Dúfam, že vieš, čo vznikne, keď dáš kyselinu a záhadu? Nejaké šibalstvo. Pardon. To sa mi snad zdá! Tuto sa niekto zbláznil. Ja myslím, že sa Bart zase zbláznil. Zaplať, pán Boh. Otvor, lebo ťa roztrhnem. To skús. Iles, lebo uvidíš, hej. Nie som blázon. Sakra, ale synček, keď mi neotvoríš, tak nemôže ťa objímať ako na dôkaz priateľstva. Som blbý, ale nie až tak moc. Na toto ti nenaletím. Krúci špagát, otvor, ty Lothar, otvor, lebo ťa roztrhnem. Ja už schvátiť.